kalendári mestských podujatí má svoje trvalé miesto jesenné stretnutie darcov krvi. V tomto roku sa uskutočnilo 12. novembra v priestoroch Kultúrno-osvetového centra. Pozvanie na slávnostný podvečer prijalo 80 z vyše 350 evidovaných členov miestneho spolku Červeného kríža. Hosťami stretnutia boli predstavitelky územných spolkov Slovenského Červeného kríža z Osenice a Myjavy i zástupkyne hematologicko-transfuziologických oddelení Myjavskej a Skalickej nemocnice. Podujatie bolo vyjadrením vďaky mesta Holíč dobrovoľným darcom za ich ochotu nezišne odozdávať najcennejšiu ľudskú tekutinu a pomáhať tak zachraňovať životy a zdravie iných. I túto milú činnosť robíte bez nároku na odmenu, ale čo je dôležité, nikdy nemáte problém, či tú krv dostane čierny či bielý, chudobný či bohatý, taký či onaký. To je na tom ozaj najľudskejšie a najkrajšie. A za toto vám chcem mene všetkých Holíčanov a všetkých tých, ktorí žijú tu v záhoráckom regióne, naozaj úprimne a od srdca poďakovať. Slová uznania zazneli aj v príhovore predsedničky miestneho spolku Slovenského Červeného kríža Jany Filipkovej. Holíčským dobrovoľným darcom poďakovala za ich ušľachtilé poslanie mestu Holíč za finančnú i nemateriálnu podporu. Vyjadrením vďaky bolo aj ocenenie, ktoré odovzdala primátorovi riaditeľka územného spolku Červeného kríža v Senici. Dnes sme odovzdali pánovi primátorovi a vedeniu mesta ďakovný list pri príležitosti z tého výročia, ktoré Červený kríž tomto roku oslávil. Tento ďakovný list je v podstate za to, akou mierou podporuje darcovstvo krvi a takisto všeobecne Červený kríž v meste, ale aj v celom okrese. Miestny spolok Slovenského Červeného kríža eviduje v súčasnosti 350 členov. Hoci oproti predošlému roku pribudli 6 noví, do svojich radov by radi privítali ďalších, najmä mladých darcov krvi. Chcela by som hlavne týmto poprosiť mladých ľudí. Ja viem, že ne každý má odvahu, ale stačí len raz to skúsiť a potom už to ide samo, aby rozšírili proste túto základňu darcov Červeného kríža. A zároveň by som ešte chcela, keďže blíži sa koniec roka, toto je naše také posledné stretnutie, poďakovať všetkým darcom krvi, ktorí chodia, ktorí sa o toto zaslúžili, pretože dobre vieme, že darovať krv to je niečo darovať zo seba. A nie každý to môže darovať, pretože nie každý je zdravý. Ale chcela by som všetkým poďakovať, popriať, keďže sa blížia aj Vánoce, všetko dobré a hlavne všetkým veľa, veľa zdravia. V slávnostnom prípitku primátor vyslovil presvedčenie, že doterajší darcovia budú vo svojej humánnej aktivite naďalej pokračovať a pridajú sa k ním aj ďalší, ochotní nezišne darovať najcennejšiu ľudskú tekutinu. Príležitosť darovať krv budú mať záujemcovia už čoskoro. Najbližší spoločný odber sa uskutoční na hematologicko-transfuziologickom oddelení Skalickej nemocnice 20. januára budúceho roku.